Ty ideš strašne rýchlo. Ja sa bojím. Norma, pozri, jak zaklepem. Šiel si strašne rýchlo. Ďakujem, jak som dostal. Po dlhej dobe sme navštívili bikepark Kalnicu a bola to poriadna freeridová nakladačka. Trošku viacej na istotu. Kokos, Maroš. Takto vyzerala Marošková rozcvičková jazda. Musíme ísť tak rýchlo. Makronku, ja sa bojím. S rozumom, ideš dosť rýchlo. Makron, fakt ideš rýchlo. Boha, nevieš ani do čoho ideš, šefe. S rozumom sme dosť rýchli, potiahni. Wow, haha, tam si nezabudni ťahať predok, šefe. Hej. Kámo. Ja sa bojím do Boha. Krista. Čo? Nie, nič, všetko je v pohode. Všetko je v pohode. Pauza.